Takže si vítám znovu videa. Dneska je tu so mnou host Mr. Cloud 55. Normálne. Dobrý deň, hej. A dneska budeme hrať Roblox, hej. Taký vianočný špeciál. Budeme hrať Wolf of Other. Hej. Hej, ďakujem. Nemáš za čo. Hej. Taká klasika. No, Dobre, tak sa zapínam. pohej. Tak ja môžem odsúdiť stihnúť, dobre? Nerob si To to. chceš odstrihnúť? Hej, akože. Nebudeš ma strihať. Nebudem ťa strihať, ale že keď tak môžem... Či sa budeme... Hej, áno. Sa pôjdem potom ostrihať, dobre? To nemusíš robiť zájna. Ja si dám tú hru. A ťa mohlo páčiť. Niekam raz sensitivity. Sač mi. OK. Ich. Na čo budeš Vzduche. Dých. Jaj. Hej, po nemecky. Pre kontext, to je hater z môjho minulého videa. Ja som number one hater. Number one hater, dneska hrám. Ja som Miguel. Nemôžeš takto hovoriť. Ja viem, ale tak... Ja som zabudol zapnúť hru. Ako zabudol zapnúť hru? Ja som si pozeral hlavné menúčko. Nevadí. Tak môžeme dať jeden komentár jednej hry. Nevadí. Hej, ty si kde? No, nejaký cigáň tu je. Cigáň 5. Veď oni ma kancelnú. Pozri si, je to cigáň. A evidentne ty si to nezvládol. Tak ktorý? Ty sa odpojila na plno naspäť, ty si postihnutý? Áno, dobre. som postihnutý. Hej, to je hol. Ty nemôžeš priznávať, musíš si veriť viac. Áno, hopecore. To je zrejme. Som sa rozhodol, že už budem dobrá duša. Teraz budeš môj najlepší fanúšik. Samozrejme. OK, to je fair. Oliver Wolf, no, missed you. Tu si ale nenapísal, ty nie? Nie, to je Radela. Áno, Radela, ale... Oliver Wolf. Takže hej, no. Má niekto luk? Počkaj, cigáň je na streche. A jak by to vyhrá? Melvin. Aha, áno, to je Wolf. Prečo si usúdili, že sú cigáni? Je tu typek, ktorý sa volá Cigán 5. Teraz to vidím. To je ten Melvin a fakt. Áno. Je tak. O nie, Radela už nie je. Takže ty sa to vyhrá cigáň. Áno. Melvin Kay. No ja si myslím, že to bola... Myslí, ako všetci hovoria. Rigby. Hej. A treba im dávať trošku viac kreditu za išiel úsilnú prácu. No, myslím, že Melvin to tak trochu neprežije. Ježiš, cigán, ne? No, keby to bol sem taký haros, tak ten by ukázal. Aj bystiu Oliver. Tak to mám v mene, no, čo už. No a? Každý Oliver je taký zlý. No a je posledný, ktorý žije.
No aj postav. Nie, ešte Bručie. A nie. A Ešte Brooklyn a hej, rugby. OK, tak nič. OK, Oliver Brooklyn Správne. 0 a rugby vyhrali. Ja som bol Miguel. No vidím. Went missing. A to OK. tvrdé L-ko sa hovorí? Miguel, áno. Nie, žiadne tvrdé L-ko, nie, len Miguel. Nie, nie tvrdé L-ko, určite nie. To si myslíš iným slovom, určite. Dobre. Čo také? Aj, nič. Allen. Oakley, Wayne. Henry, nie. Bruce Wayne. Elton John. Idem za Elton. Počkaj, to je nejaké dieťa. Kde si? To je nejaký šialený vlk. Čo si zač? Ja som nejaký civilista. No dobre, ale meno. Benedikt. S tým mám skúsenosti. Aké? Počkať. Batman je na strachu. Aha, chápem. To si ty? Počkaj. Čo? Na streche? Nič, proste decko. Nie, Batman je na streche. Jaj. OK. Batman, rugby a Elton John. Aha, OK, dobre vedieť. A si istý, že nikto z nich nie je vlk. Ty si vlk, Ja nie som vlk. ale si. Si odkiaľ prišiel. Priznaj. Ako sa Správaš tak. Ja sa tak správam, ja sa správam úplne normálne. Správaš jak vlk. Vieš, ako sa správa vlk? Vlk by sa celú dobu rehotal, že Hovorí ten, čo sa rehoce, hihihihi. Nie to Počkaj, tak. ale ako pozrám, nádherný oblek mám. Si bola normálne. Akože Benedikt má tiež dosť dobré oblečenie, nebudem klamať. No ale môj je pásikavý oblek, hej? Pásikavý oblek, damn. Pásikavý. Čierny oblek s bielými pásikmi. Mhm. Čierna kravata. Fuj, toto pokazil. Biela kravata a biela vreckovka. Oh man, to je škoda. No, čo som hovoril. Ako? Poraď mi. Benedikt. Ale no tak, nemôžeš prezradzať. Ako? Ja som mám pomôcou vás vyskočiť, čo? Ty si víš, povedal. Počkaj. Aha, Cigán skočil. oh man. Mal som ho zabiť. Rigby si. Ale krásnu šal mám. 9 korunov. Nej. Ty si bol Richard? Nie, ja som bol, áno, Richard. Áno. Poďme im mapu. OK. Mansion! OK, pohoda. To si ty kúpil všetko? Mhm. 200. Treba... To čo bolo? Už nemáš peňažky? Ne, nemám už peniažky. Nie, až to nemila ani jeden, to serem ti na to. Ja to mapu nemám rád. Poďme Naozaj? hlasať Benedikt. Áno, naozaj. Toto... Nigel. Pozri na jeho outfit. Počkaj, na to som spotiť ako predtým. Oliver je tu, nie, ja už nie som. Joj. Bisťu, ja... Ty si zase Benedikt. Ja som zase Benedikt. Bisťu. Ja som bol vlastne zase Richard, čo je?
Možno kvôli tomu, že sa opakuje mapa. Ale iba aj z nich. Čo je zač? To je blbosť. Oliver neustále... Super. Aha. Proste keď sa budem neustále iba tak ma chytí. Čo tak? On je postihnutý? No dobre, tak toto je nejaké tímovanie. Tímovanie. Nahlasíme. Tímovanie to sa nesmie. Máme blok nezabil Olivera. Počkaj, Cigáň je Alden. Stačí, keď Benedikt vydržím. Do píka! No, už nie si. Ne, neviem čo... Skorumpované celá hra táto. Fakt. Že? Áno. Pozri, zase ten blok nechal Olivera. Toto čo je? Ideme nahlásiť. Ako nahlasujem? Ty si čo zač? Ja som bol Benedikt. Počkaj, vlk je Autumn Cooper. Autumn Cooper. Nahlásime. Experience a person, a type of abuse. Aha, tak to nie je nič, presne reason for abuse. Ako sa volal? Dating sex, áno. Áno, dám tam dating sex. He was, Atom? they were teaming with... Ok, nejdem sa ani trápiť na. Teaming. Dobre, kašľam na to, fakt nejdem ich nahlasovať za sex. Ale... Prečo zase toto? Nie, ja to už nechcem. Ja neviem rád. Som Miguel. Dobre vedieť. Idem si po teba. Moment, a ty si kto? Čo ja poviem. Chceš povedať, že ty si zlý človek? Nie, ja som dobrák, ja som ti už povedal, že ja som sa zmenil. Ale akože... Že si vlk? Aj... To ti nepoviem, to kazíru. Si istý. Áno, som si istý, že to kazíru. Ok, ako myslíš? A ja to vyhrám. O, fuj. Ej, bisťu. Aha. Ej, bisťu. Skoro som prepadol. Ej, bisťu! Toto čo je? Toto čo je? Prečo je radioaktívny? Prečo je radioaktívny? Cigáň, to je cigáň. To je cigáň. To pika! To pika! To pika! To pika! To pika! To pika! Ne! Ne. Pravíš? OK. Čo sme, Kačo? Ale... Mohla Stokely vyhrať? A sama, to ako reálne. Damn. Žebráčka jedna. To hej. Žebrák, čo je to zač? Milan, to je Milan určite. Ko je tvara na modra? Bora. Agora? Ko je moist? Ne. A aspoň, že ideme novú inú mapu. Aj keď... Taká vianočná. By mohla byť posledná pre dnešok. No, Chápete? Zakončíme vianočnou. Ty som ešte nezažiaril. Klaus, ty si. Čo som? Ako hráš? Ja som dobrák. Dobrácky. A tvoja postava sa volá ako? Chcem zistiť. No. OK. Daj tak si Rufus.
Milan Rufus? Áno, Milan Rufus, presne ten. Čo je toto za ono je? A hráme to aj s plotom. Fern. Nie. Fern nie je plot. Nič som nepovedal. Nič som nepovedal. To je ona. Burina. Áno, presne. Ježišmarja. Si čo spravil? Ja dnes akabal. To si ty? To som ja. Ej, Bisťu. Hej, myslím. No, nie. To bolo krásne. Si ako spravil? Normálne. Dobrá otázka. Parkour. Oj, Nie, hej! do pekla. Skorumpované, ako vždy. Zrúbal som sa ze strechy. To sme dvaja. Pozri, cigán visí zase. Teraz je SKP. Melvin, je to Melvin, zabij ho, strel ho. Okej. Očividne je to Melvin. Alebo Noan. No, bol to Noan. Nie, Melvin to bol. Oni streamujú. Nebol by som si tým istý, ale dobre. No, to bola katastrofa. Ani jednu hru som osobne nevyhral. Neviem ako to môj kolega. Hej. To je všetko pre Vianočný špeciál. Keď budete chcieť vidieť viac Mr. Clouda, tak napíšte do komentárov. To je všetko. Ďakujem pekne a šťastné a veselé.